Osteoporóza v tom bezpríznakovom štádiu môže byť spojená s nechutenstvom alebo celkovou slabosťou a skutočne až neskôr idú bolesti chrbtice, znižuje sa celková výška tela a príde k určitým deformitám chrbtice, najmä v oblasti chrbtice hrudnej. No a všetko toto môže vyústiť do toho najhoršieho, čo sú zlomeniny. No a potom je to rýchlosť, ako tá kostná hmota vlastne klesá. Za normálnych okolností nám klesá 1 až 3% ročne. Táto bolesť je najčastejší chronická v oblasti chrbtice a je vyvolávaná a je zvýraznená rôznymi dennými úkonmi, ako je napríklad nosenie nákupov, ako je napríklad práca v záhradke a tak ďalej. Je to signál, že sa v organizme niečo deje a napríklad sme si to priblížili, keď položíme ruku nedopatrením na žieravú platňu, tak jednoznačne nám tento pocit bolesti dá vedieť, že by sa tam mohlo niečo diať a rýchle reflektívne ruku odtiahneme. Takže to je tá dobrá bolesť, takže sú aj takéto stránky bolesti, ktorá upozorňuje, že sa v organizme niečo deje. Čo si myslíte? Je tá chôdza taká škodlivá, alebo môžeme ako Američania hovoriť chôdzou ku zdraviu? Ono platí chôdzou pomalou alebo pomalým fyziologickým behom ku zdraviu. A keďže chlapci chcú splniť limit a chcú byť najlepší a najrýchlejší v rámci svojej základnej disciplíny, musia o to viac trénovať a tým pádom aj o to viac zaťažiť svoje kĺby. A každé prílišné zaťaženie nie je fyziologické. Takže určite bude i to ich koleno časom trošku viacej opotrebované, ako keby iba športovo si pochodili a športovo si pobehali. Ale od toho je odborný lekársky tím, ktorý má na starosti športovcov, aby sa nestalo to, čo sa niekedy hovorí, že športom k trvalej invalidite. Preto ide medicína neustále dopredu, aby dokázala i túto obrovskú námahu zvládnuť natoľko, aby kĺb bol predsa zaťažený minimálne. Ten lekár, ktorý je najviac v kontakte s tým pacientom, by mal na to myslieť ako prvý, tak je to ten, ktorý sa s ním veľmi často stretáva, takže v prvom rade ten lekár prvého kontaktu. Základnou liečbou všetkých reumatických ochorení je liečba pohybová. Aj v rámci prevencie osteoporózy je liečba pohybová skutočne dôležitá. V priestoroch základnej umeleckej školy sa čakalo predovšetkým na meranie stavu osteoporózy, čo je ľudovo povedané rednutie kostí. Jeho zaradenie do programu sa ukázalo ako dobrý krok. Ako si vy sama udržujete dobrú kondíciu? Ja patrím k tým postihnutým, pretože patrím k tým menej šťastným, ktorí už majú určité ochorenie chrbtice, pretože sa mi podarilo absolvovať autohaváriu, takže ja sama osobne mám problémy zdravotné. Pojem reuma alebo reumatizmus pochádza z gréckeho slova reo, čo znamená prúdim, tečiem. A tí starí myslitelia si predstavovali toto ochorenie ako ochorenie, ktoré steká z hlavy do celého tela. Dnes už vieme, že reuma nie je iba jedno ochorenie, ale že je to súbor rozličných ochorení rozličného typu, rozličnej etiológie, ale majú niečo spoločné, a to je bolesť. Dneska žiaden alkohol a bez toho kosti bude mať troška mlieka. Keď vieme o rizikových faktoroch, vieme urobiť včasnú diagnostiku osteoporózy a zahájiť včasnú liečbu, vlastne vieme aj predísť týmto komplikáciám osteoporózy, rednutia kostí. Môžeme povedať, že chrbtica je osový orgán ľudského organizmu, že má hlavnú funkciu nosnú, ochranu, pretože je v nej uložená miecha a pohybovú. Bolesť je dobrá vtedy, keď nám hovorí v organizme, že sa niečo deje, čo musíme vlastne zistiť, čo to je a potom odstrániť, pretože tá dobrá bolesť vlastne nám hovorí o možnom poškodení, ktoré v organizme nastalo, preto je dobré. Žiaľ, reumatické ochorenia sú také, ktoré sú vlastne vždy spojené s bolesťou, či už je to bolesť málo intenzívna alebo intenzívnejšia. A môžeme všeobecne povedať, že sú dva základné typy bolesti. Je bolesť akútna, ktorá je bolesť, ale dobrá. Je to bolesť, ktorá hovorí o tom, že v organizme sa niečo deje. A je veľmi dôležité, treba to riešiť. A potom je bolesť, ktorá je zlá, ktorej sa hovorí, že je chronická. Trvá dlhšie ako 6 mesiacov, 3 až 6 mesiacov, ako hovoria niektoré učebnice a niektorí pacienti. A tá bolesť je zlá preto, lebo sa stáva samostatným ochorením dna. Patrí k tým reumatickým ochoreniam, ktoré sa v úvodzovkách dajú veľmi dobre ukočírovať. Čo sa týka dny,
tak to je teda jednoznačne, keď si chce ten dotyčný navyk navodiť záchvat, vie mu presne povedať, kedy ho dostane. Pojem reumatizmus pochádza z gréckeho slova reo, čo znamená tečiem, prúdim. A tí starí myslitelia si vysvetľovali, že je to ochorenie, ktoré vlastne tečie, prúdi, steká vlastne do celého organizmu. Môžeme povedať, že skutočne bolesť je veľmi dôležitá pre ľudský organizmus, pretože tá akútna v úvodzovkách dobrá bolesť je oznamovacím činiteľom a hovorí nám, že v organizme sa niečo zlého deje. Chrbtica ako celok je jeden orgán. Uvedomme si, že určitá porucha v niektorej časti chrbtice môže vlastne narušiť celý ten orgán, teda celú chrbticu a prejaviť sa i v druhej časti. Ja hovorím pacientom o zlej reume a to sú práve dnešní pacienti a dnešné dámy, ktoré sú tu prítomné, ktorá postihuje nielen kĺby, ale vlastne postihuje systémovo celý organizmus a aj vnútorné orgány. Takže je to zápalové systémové ochorenie spojiva ako takého. Osteoporóza je ochorenie, ktoré znižuje kvalitu kosti tým, že dochádza k výraznejšiemu odburávaniu kosti. To je to zlodejstvo, to je ten zlodej kosti a potom to vyústí do prejavov a to sú zlomeniny. Osteoporóza je zaradená medzi civilizačné ochorenia spolu s ochoreniami srdcovo-cievnymi a nádorovými, takže je to veľká hrozba do budúcna, pretože osteoporóza má vstúpajúci trend. Krstní rodičia knihy doktor Jan Dlhopolček, primátor mesta Hlohovec a inžinierka Anastázia Mičková, riaditeľka Liptovských liečebných kúpeľov Lúčky, ju pokrstili netradične vodou z váhu. Nie len liekmi chemickými, ale aj nechemickými a celá jedna časť sa bude venovať správnemu cvičeniu a správnej pohybovej aktivite pre osteoporotických pacientov. Je to ochorenie, ktoré vzniká už vlastne tým, čo si geneticky donesieme do vienka, lebo 70% kostnej hmoty je dané geneticky. A potom, ako sa vieme o tú svoju kostnú hmotu ďalej starať, aby sme si ju buď to, čo sme kvalitne zdedili, udržali, alebo keď sme si zdedili menej kvalitnú hmotu, aby sme si ju vlastným príčením trošku skvalitnili. 20. október je Svetový deň osteoporózy, kedy sa ešte viacej osteoporóza na celom svete dostáva s komplexnou problematikou do popredia. Veľakrát skutočne osteoporóza ide ako tichý zlodej, tichá epidémia, preto to má aj v názve a ide úplne asymptomaticky. To znamená, že bez akýchkoľvek symptómov, bez akýchkoľvek príznakov a prvým príznakom môže byť práve zlomenina na podklade osteoporózy. Zabráňme vzniku prvej zlomeniny. Musíme na to myslieť najmä u ľudí, ktorí majú prítomné rizikové faktory, kde jednoznačne na prvom mieste je včasná diagnostika, aby sme odhalili včasné štádia osteoporózy, aby sme mohli potom zahájiť komplexnú liečbu a takto je vlastne predísť zlomeninám na podklade osteoporózy. Všetkých divákov, ktorí si obľúbili reláciu Zdraví na teatri, vítame pri novej téme, budeme hovoriť o dne. Je to choroba, ktorá teda nie je naozaj mladá, ale má už niekoľko tisíc rokov, toľko ako ľudstvo samo. Poznali ju starí Rimania, Gréci a dokonca ju mali mnohé známe osobnosti, kardinál Richelieu, Kant alebo Goethe. Hovorili sa o nejakej chorobe bohatých, ale nie je to asi úplne tak pravda, lebo ju mali aj tí, čo žili tak v skromnosti, napríklad Michelangelo. Som veľmi rád, že pozvanie do štúdia prijala pani doktorka Elena Ďurišová, ktorá je odborníčka aj na túto tému, okrem iných. Vítajte u nás, pekný večer. Ďakujem pekne, dobrý večer. Takže, pani doktorka, čo to tá dna je? Takto čudne znie, je to po latinsky vieme, že to je arteritis urica, ale medzi ľuďmi, že dna, mám dnu, tak čo to tá dna je? Taká nejaká definícia? Skúsim to trošku polúčtiť a rozprávať tak čo najjednoduchšie, ako sa bude dať. Dna, arteritis urica, je metabolické reumatické ochorenie, ktorá je charakterizovaná zmenou v látkovej výmeny purínov. Je to ochorenie, ktoré má také určité základné príznaky. V tom úvode je hyperurikémia, čo je zvýšená hladina kyseliny močovej. V ďalšom štádiu dochádzajú zápaly kĺbov. Potom prichádza k usadzovaniu kryštálov kyseliny močovej vo forme tofov, tak v oblastiach kosti, ako aj ďalších iných mäkkých štruktúrach, alebo hoci kde inde v organizme a je spojená s možnosťou postihnutia obličiek. A toto postihnutie obličiek je aj najčastejšou príčinou, ktorá skracuje život našeho pacienta s dnou. Pevná žena, pevné kosti. To nie je moje heslo, to je heslo, ktoré vám objasní náš ďalší host, doktorka Elena Ďurišová. Dobré ráno prajem. Dobré ráno prajem. To je
je heslo pri akej príležitosti, prosím vás? Oslavili sme Svetový deň osteoporózy, a je to Medzinárodný deň osteoporózy a každý rok je určité heslo. Tento rok je heslom Dňa osteoporózy pevná, skoro oceľová žena. Čiže ak si žena vybuduje pevné kosti, bude pevná nielen znútra, ale bude pevná i zvonku. Jasne, čiže nie pevný charakter, ale pevné kosti? Povedala by som aj pevný charakter a potom bude vlastne pevná vo všetkých svojich činnostiach, tak v osobnom živote, ako aj profesionálnom, aj spoločenskom. Jasne, povedzme si najprv na úvod, čo to je osteopóza, lebo ľudia vedia rednutie kosti, ale ako to vlastne funguje, čo to znamená pre organizmus? Osteoporóza, teda rednutie kosti, je najčastejším ochorením kosti. Môžeme povedať, že osteoporóza je ochorenie, pri ktorom klesá množstvo kostnej hmoty, klesá kvalita kosti a vyústi to do zlomeniny aj pri nepatrnom úraze. Koleno, tak ako ho teraz predstavujeme, je skutočne najzložitejším kĺbom v našom organizme a zaraďuje sa medzi tzv. Váhonosné kĺby, teda nesie našu hmotnosť. Skladá sa z dvoch základných častí, tak ako každý kĺb. Má časť kostnú, teda skladá sa z kosti a potom z mäkkých častí. V prípade kolena sú to chrupky, ktoré obalujú kosť, sú to menisky, sú to vnútorné väzy, postranné väzy a svalová zložka. Čiže takto vyzerá naše koleno. A keď už dôjde k nejakým teda poruchám a nefunguje všetko ako má, tak čomu za to vďačíme? Je to len šport, že veľa športujeme, alebo tam sú aj iné vplyvy? V prípade kolena skutočne v tejto lokalite môžu byť rôzne ochorenia, zápalové, nádorové, ale tak, ako ste spomínali, najčastejšie sú to rôzne športové poranenia. Skutočne sú to najmä úrazy, ktoré sa vyskytujú ako patológia v oblasti kolena a v 70% sú to práve športové úrazy a práve v oblasti mäkkých častí kolena. A potom veľkou skupinou ochorení, ktoré sú v oblasti kolena, sú tzv. Degeneratívne ochorenia, teda ochorenie z opotrebovania, čo je vlastne aj gonartróza, o ktorej budeme dnes hovoriť. Osteoporóza, tichý zlodej kosti, je civilizačné ochorenie a má jednoznačne stúpajúci trend. Jsem vyšla z obývačky do kuchyně a spadla jsem na pravou stranu a zlomila jsem si krček. Drž to takto. Ešte tu ma drží dole kocher nôž. Je snaha pacienta so zlomenou krčka stehnovej kosti takmer okamžite operovať. Jedná sa v podstate o život zachraňujúci výkon. Zatiaľ vieme o tej osteoporóze, že nám nedá včas signál. Čo je to skutočne za choroba? Bezprieznakové ochorenie, jednoznačne najmä v tom úvodnom štádiu, že skutočne prvým príznakom osteoporózy, čo je vlastne rednutie kosti, môže byť zlomenina. A táto zlomenina je i po minimálnom úraze. Čiže aby som to tak nejako polúčtila, ak ja budem mať veľmi kvalitné, zdravé kosti a prejde po mne traktor, tak je to úraz, ktorý je adekvátny. Moja sila kosti to nevydrží a kosť sa doláme. Ale pacient, ktorý má osteoporózu, sa doláme, aj keď zakopne o prach, dvihne ťažšie bremeno, dokonca keď kýchne alebo zakašle. Pri kýchnutí sa dá spôsobiť zlomenina? Ak je to naozaj už výrazný stupeň osteoporózy a bol neskoro diagnostikovaný alebo vôbec nediagnostikovaný, môže sa stať, že skutočne prvým príznakom osteoporózy bude takáto zlomenina v oblasti chrbtice. S Alenou Ďurišovou sa dnes rozprávame s pani doktorkou a ja som povedal, že ste vítaní, takisto ako je vítaná Mirka. Vítaní ste preto, lebo dnes ráno, pokiaľ ste z okolia dokážete prísť do Záhorskej Bystrice, tak zdarma vám vieme odmerať množstvo kostnej hmoty. Čiže hustotu kosti. Hustotu kosti a budeme zisťovať, či sa jedná o rednutie kosti. Nemusí sa nikto báť, je to naozaj nezáťažové vyšetrenie, nebolestivé vyšetrenie. Toto vyšetrenie obyčajne vykonávame tam, kde sa kosti najviac lámu. Existujú veľké prístroje, tzv. Celotelové denzitometre, ktoré merajú množstvo kostnej hmoty v oblasti chrbtice a oblasti hornej časti stehnovej kosti. A potom je takýto tzv. Periférny osteodenzitometer, ktorý meria množstvo hmoty z oblasti zápestia. Čo je reuma? Reuma nie je len jedna diagnóza, tak ako to býva v povedomí laikov, ale pod slovo reumatizmu sa skutočne dá zhrnúť množstvo diagnostických jednotiek. A dnes hovoríme o tej najzávažnejšej, teda zápalovej formy reumy, ktoré hovoríme reumatoidná artritida.
Je to na rozdiel od iných ochorení kĺbov veľmi závažné systémové ochorenie, kedy je zápalom postihnutý tak kĺb a veľa kĺbov ľudského organizmu, ale aj vnútorné orgány, srdce, plúca, obličky, šľachy, svaly a tak ďalej. Je to ochorenie, o ktorom nevieme prečo vzniká, ale vieme, že sa pri ňom vytvárajú protilátky proti vlastným bunkám. Čiže je to porucha našej obrany schopnosti a porucha imunitných mechanizmov v ľudskom tele. Prednutie kosti môže postihnúť tak ženy ako mužov, žiaľ Bohu, aj deti. Muži sú na tom trošku lepšie, sú postihnutí osteoporózou asi v 20%. Preto sú na to lepšie, že majú trošku inú kostnú hmotu, väčšie množstvo. Hovorí sa, že majú aj menšie riziko pádov a do 45. roku sú viac postihnutí sekundárnou formou osteoporózy, teda pri rôznych ochoreniach, ochorenia tráviaceho traktu, pečenie, obličiek, štítnej žľazy a tak ďalej, zápalových reumatických ochoreniach a až potom sú postihnutí vlastne svojím prechodom andropauzou, ktorá u muža je neskôr ako u ženy. U ženy je menopauza okolo 45. roku, respektíve po 45. roku a klesá ženský hormón estrogen veľmi rýchle, čiže preto aj žena sa rýchlejšie dostáva do toho štádia výraznejšieho odborovania kosti a muž to má až okolo 60-ky a jeho pohlavný hormón testosterón klesá len pozvolne. V roku 1997 bola založená tradícia Svetového dňa osteoporózy a pokračuje dodnes. Každý rok sa zameriava na konkrétnu problematiku. Tohtoročný Svetový deň osteoporózy pripadol na 20. októbra. Tento rok, 20. októbra, bude vyhlásené heslo na ďalšie ročné obdobie a heslo znie: robme všetko preto, aby prvá osteoporotická zlomenina bola zároveň aj posledná. Prišli sme aj tento rok pripomenúť problematiku bolesti chrbtice, kĺbov, kosti a najmä prevenciu, ktorá sa týka správnej životosprávy a najmä pohybovej liečby, ktoré sa takisto venujeme v reumatologicko-rehabilitačnom centre Hlohovci. Opakovane sme merali množstvo kostnej hmoty. Dá sa povedať, že pohyb, prísun vápnika a vitamínu D sú tie tri základné činitele, ktoré pomáhajú tak v prevencii, aby sme si vybudovali dostatočné množstvo kostnej hmoty. Vieme, že sa buduje hlavne do 35. roku života, potom dochádza k odburávaniu a potom máme také určité životné etapy, kedy jednoznačne dochádza k výraznejšiemu odburávaniu kosti. Takže stále dostatok pohybu, dostatok vápnika, dostatok vitamínu D sú základy. Vyvíja do 35. roku života a potom vás už všetko začne bolieť. A potom už zistíte, že všetko ide s vekom, ako sa vždy hovorí. Ak si vybudujeme správne množstvo svojich vlastných 100% kvalitnej kosti, tak potom aj to odburávanie bude len, my hovoríme, že adekvátne veku, pretože rodné číslo sa raz ohlasí, je to len otázka času. Toto je nová ortéza bedrového kĺbu, ktoré vlastne zastabilizuje ten bedrový kĺb. Kedy sa dáva? Dáva sa vtedy, keď má pacient bolesť, obyčajne pred operáciou, ale hlavne po operácii v oblasti bedrového kĺbu, kedy vlastne hovorte mi, pani primárka, že či to dobre? Tak bolesti, ako aj funkciu. Jedna časť je okolo pása, ide vám to dobre, ja neviem, či máte zrovna správnu veľkosť. To sme doniesli len tak na blink. Druhá ide okolo stehna. Čiže zameriavame sa vlastne na bedrový klop. Toto by malo byť trošičku vyššie, ale už to nechajme takto, lebo máme krátky čas. Toto vlastne poučuje fyzioterapeut, takže pacient si to vie potom doma správne nasadiť. Hej? Takže niečo v tom duchu. Áno, ono to stabilizuje vlastne túto časť. Stabilizuje to časť toho bedrového klbu, kde je naša najväčšia patológia v prípade koxa. Dobre, to nosia pacienti potom celý deň, alebo spia v tom, alebo nie. Kedy to majú na nosia sebe? Vtedy, keď vedia, že budú mať väčšiu záťaž, čo je pre takéhoto pacienta dlhší stoj napríklad, alebo chôdza, alebo keď majú bolesť. A v tom pooperačnom štádiu to zlepšuje celý ten priebeh pooperačný, takže rýchlejšie sa zahojí operačná jazva aj celá tá operačná patológia. Pani primárka, toto je zdravá kosť a toto je osteoporotická kosť. Áno, máte pravdu, je skutočne rečia ako tá zdravá. Osteoporóza je ochorenie, pri ktorom skutočne dochádza k retnutiu kosti. Je to ochorenie, ktoré sa zaraďuje medzi civilizačné ochorenia, takže je to ochorenie, ktoré počtovo stúpa. A počtovo stúpa tak počet pacientov s osteoporózou, ale žiaľ počet ľudí, ktorí majú zlomeninu. Toto ochorenie prebieha niekedy veľa rokov bez akýchkoľvek príznakov a prvým príznakom môže byť práve zlomenina. Sú tri také najčastejšie miesta, kde sa láme osteoporotická kosť. V úvode to obyčajne býva chrbtica,
potom oblasť dolného predlaktia a potom oblasť hornej časti stehnovej kosti. Osteoporóza je ochorenie, ktoré je charakterizované zníženou pevnosťou kosti, čo vyústi do zlomeniny skutočne aj po minimálnom úraze. Zopakujeme heslo, ktoré vyhlásila Medzinárodná organizácia pre osteoporózu na tento rok. Robme všetko preto, aby prvá osteoporotická zlomenina bola aj posledná. Sú známe všeobecné zásady liečby osteoporózy, kam patrí optimálny prísun množstva vápnika do organizmu, vitamín D a správna pohybová aktivita, tak ako o nej dlhé roky hovorím a ako ju aj píšem v mojej ostatnej publikácii Bolesti chrbtice, kĺbov kosti A s uvedením špeciálnych cvičebných zostav na CD. Mali by sme svoje kosti ľúbiť však. Áno. To je taká prvá podmienka, aby sme boli zdravší, pretože osteoporóza je ochorenie kosti, pri ktorom dochádza k rednutí kosti, pričom sa znižuje množstvo kostnej hmoty, znižuje sa kostná sila a kosť sa láme i pri minimálnom úraze. A dnes máme Svetový deň osteoporózy, kedy Svetová organizácia vyhlási aj heslo na nasledujúce ročné obdobie a prvou podmienkou, aby sme mali zdravé kosti, sa dostalo na prvé miesto práve správne cvičenie. Na druhom mieste je potom správna zdravá strava pre kosti. No a na treťom pre dnešný rok platí, aby sme mysleli na možnosti rizikových faktorov a dostali sa skôr na denzitometrické vyšetrenie. Sú nejaké príznaky, ktoré nám ukazujú, že že pozor, možno osteoporóza bude trápiť aj nás. V tom je zákerná osteoporóza a preto aj máme dnes heslo, že nedajte sa dolamať osteoporózou, pretože ona v úvode môže ísť úplne bez akýchkoľvek príznakov. Aj dá sa povedať, že je to určitá taká forma ľadovca, že tie zlomeniny, ktoré sa skutočne ukazuje 1/3 a tie, ktoré sú pod tou hladinou toho mora, ľadovca tie 2/3 vlastne nevidíme. Čiže preto je veľmi dôležité poznať rizikové faktory, aby skôr ten dotyčný, ktorý ich má, sa dostavil na denzitometrické vyšetrenie. To vyšetrenie je zlatým štandardom diagnostiky a vieme odhaliť včasné štádia osteoporózy. Jednoznačne genetika má svoj veľký podiel a môžeme povedať, že osteoporóza má stúpajúcu tendenciu vzhľadom k tomuto. Je to teda rednutie kosti, ktoré je naviazané na možnosť zlomenín pri minimálnom úraze a môže sa nám kost lámať obyčajne v oblasti chrbtice, zápestia alebo hornej časti stehnovej kosti. Kurz je určený hlavne pre zdravotníkov, ktorí prídu do Hlohovca z celého Slovenska. Naučia sa správne vykonávať cvičebnú zostavu, ktorá je pre pacientov s osteoporózou nevyhnutná a prvorada a potom vlastne vyučujú tieto špeciálne cvičebné zostavy pacientov. Čo je dôležité, že máme nadväznosť tejto pohybovej aktivity, či už cvičenia alebo chôdze, popísanú v literatúre pre pacientov, ktorí potom môžu podľa pridaného CD cvičiť v domácom prostredí a takto bojovať proti tomuto civilizačnému ochoreniu, ktoré v rámci aj vďaka nedostatku pohybu osteoporóza je. Kost nám redne a to je potom riziko, kedy sa kost láme aj pri najmenšom úraze. Osteoporóza je civilizačné ochorenie, preto je veľmi dôležitá tak prevencia, ako aj liečba. Je dôležité poznať rizikové faktory osteoporózy, aby sme vyhľadali v obyvateľstve skupinu ľudí, ktorá ich má pozitívne, aby sme zahájili včasnú diagnostiku a tým včasnú liečbu. To dôležité zachytiť chorobu čo najskôr. Zaoberajú sa ňou osteológovia. Nájdete ich zväčša v reumatologických ambulanciách či centrách. Rizikových pacientov tam zvyknú posielať všeobecní lekári. Na začiatok sa s vami v ambulancii porozprávajú a vyšetria vás. V tom úvode osteologického vyšetrenia dostáva pacient dotazník, čo je jednominútový test rizika osteoporózy, kde vlastne na veľmi jednoduché otázky odpoveda áno alebo nie. Otázky sú rozdelené na všeobecné, pre mužov aj pre ženy. Pre ženy nad 45 rokov, či už mali napríklad menopauzu, pre mužov, či niekedy trpeli napríklad impotenciou alebo nedostatkom libida. A tak ďalej. Na všetko sa odpoveda áno, nie. A všímam si, že sú to aj otázky, či človek pije pravidelne alkohol, viac ako 2 jednotky denne. Áno, to sú všetko rizikové faktory osteoporózy. Ak je viac tých otázok áno, tak vtedy má viac pacient rizikových faktorov a je indikované denzitometrické vyšetrenie. Osteoporóza a rednutie kostí nás ohrozuje v prvom rade zlomeninami. To je známa informácia, ale skutočne sa zaraďuje medzi civilizačné ochorenie spolu so srdcovo-cievnymi a onkologickými ochoreniami. A takými
takým styčným menovateľom týchto troch základných ochorení je nedostatok pohybovej aktivity. Pohybová liečba pri osteoporóze má svoje špecifika. Tá pohybová aktivita musí byť dostatočne intenzívna, aby sme vyburcovali bunky k správnej činnosti a najmä, aby nedochádzalo k zvýšenému odborovaniu kosti. Samozrejme, už to neskoršie štádium osteoporózy je spojené aj s bolesťou. Takže je napríklad špeciálna cvičebná zostava podľa Ďurišovej, ktorá upraví v tom úvode svalovú nerovnováhu a pôsobí tak proti bolesti v oblasti chrbtice, ale zlepšuje kostné parametre. Nezabúdajme na chôdzu polhodinovú denne, nezabúdajme na možnosť cvičenia svalstva panvového dna, ktoré nám zlepší činnosť vnútorných orgánov a nezabúdajme i na školu chrbta, aby sme vedeli, ako správne chrbticu zaťažovať a nepreťažovať. A takto by sme vlastne vedeli preventívne a liečebne pôsobiť proti tomuto civilizačnému ochoreniu, ktorý osteoporóza je, a predĺžiť a skvalitniť si život. Pripomeňme si, keď sa blíži Svetový deň osteoporózy, že osteoporóza je najčastejšie ochorenie kosti. Je to ochorenie, pri ktorom nám kosti rednú, znižuje sa ich sila a potom tá kosť je významne riziková na zlomeninu aj pri minimálnom náraze. Aby sme vysvetlili to slovo osteoporóza, skladá sa z dvoch častí, kde osteo znamená kosť a porózy znamená porózny alebo dierkovaný. Aby sme si to vysvetlili, vidíme, že keď nám osteoporóza postupuje, tak sa nám tu v kosti vytvárajú také dierky. Tieto dierky vznikajú úplne v tom prvom štádiu osteoporózy na podklade zlomenín tých mikročastí kosti, ktorým sú kostné trámce. Čo sa týka tých veľkých zlomenín, ktoré už vidíme a sú typické pre osteoporózu, sú to zlomeniny v oblasti chrbtice, tak ako vidíme tu znížené stavce. Osteoporóza urobí zlomeninu v oblasti zápestia a potom je to tá najzávažnejšia oblasť, horná časť stehnovej kosti, najmä časť krčka stehnovej kosti. Môžeme povedať, že pri osteoporóze sa môže dolamať úplne ktorákoľvek kosť ľudského organizmu, ale najčastejšie sa láme oblasti tiel stavcov, oblasti zápestí a v oblasti hornej časti stehnovej kosti, najmä oblasť krčka stehnovej kosti, ktorá žiaľ až 20% končí smrťou pacienta pri komplikáciách. Pohyb má svoje špecifika, čo sa týka osteoporózy, najmä tá pohybová liečba musí byť správne odborne zostavená, musí byť dostatočne intenzívna, aby sme vyburcovali bunky k lepšej činnosti a zvýšilo sa množstvo kostnej hmoty, aby sme zabránili odborávaniu kosti. Tá pohybová aktivita musí byť individualizovateľná, keďže vieme, že osteoporózou trpia tak mladí ľudia, ako aj tí skôr narodení. No ale mala by byť pravidelná a mala by byť dlhodobá. V tom úvode jednoznačne treba upraviť svalovú nerovnováhu, pretože tá je príčinou aj bolesti. A na to mám špeciálnu cvičebnú zostavu podľa Ďurišovej, ktorá upraví tú svalovú nerovnováhu. Nám uvoľní svaly, ktoré sú v napätí, zároveň nám posunie svaly, ktoré sú oslabené. Postupne znižujeme bolesť v oblasti chrbtice a samozrejme zlepšujeme kostné parametre, tak ako sme veľakrát už dokázali v našich klinických štúdiách. Čo sa týka mojich vlastných skúseností, skutočne veľa pacientov príde na vyšetrenie neskoro, kedy už vlastne zisťujeme veľmi nízku hodnotu kostnej hmoty, alebo dokonca už prídu so zlomeninami. Toto sú 3 základné miesta, kde sa kosť pri osteoporóze najčastejšie láme. Je to oblasť chrbtice. Vidíte, tieto 2 červené stavce sú už dolámané. A niekedy si pacient myslí, že je to len také rub, že možno platnička, a môže to byť už dolámaný stavec. Druhým miestom typickým pre osteoporotickú zlomeninu je oblasť zápestia. A tretie miesto, ktoré žiaľ až v 20% končí smrťou nášho pacienta pre komplikácie, je zlomenina v oblasti hornej časti stehnovej kosti. A teraz prechádzame k prvému miestu, ktoré získal v relácii TV Joj noviny o 12:00 príspevok redaktorky Vierky Kundrátovej s hostkou pani doktorkou Elenou Ďurišovou s názvom Osteoporóza nielen v čase pandémie. Srdečne blahoželám a som rada, že pani doktorku tu môžem dnes večer privítať a dávam vám slovo, pani doktorka. Ďakujem veľmi pekne. Je to úplný úžas. K Svetovému dňu osteoporózy a blíži sa ďalší 20. október sa snažíme pripomínať, aj keď len v takých krátkych reláciách, problematiku osteoporózy v televíznych programoch. A
Ten názov som dala preto, lebo bola pandémia a ľudia sa báli chodiť k lekárom, či už na vyšetrenie, pre lieky a najmä pre injekcie, tak som si dovolila pripomenúť, že i počas pandémie je dôležité, aby ľudia užívali nastavenú liečbu a sú určité injekcie pri osteoporóze, ktoré musia byť podané v určitých časových intervaloch, lebo inak by sa mohol stav zhoršiť a mohol by prísť k zlomení na podklade osteoporózy. Takže to bola tá hlavná myšlienka a potom ja sa venujem pohybu, píšem knihy pre pacientov a snažím sa aj každého vyburcovať do toho pohybu a chcela som pripomenúť, že teraz máte o mnoho viacej času, takže pustite si CD-čko, pozrite si knižku a pravidelne cvičte a bojujte proti tomuto civilizačnému ochoreniu správnym pohybom. Takže ďakujem vám, že ste vybrali príspevok a samozrejme ďakujem všetkým, ktorí nám poslali hlasy. Teším sa, veľmi sa teším. Vážená pani predsednička, vážení členovia Ligy proti reumatizmu, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás pozdravila spolu s mojimi spoluautormi, pani doktorkou Rexovou a doktorom Rexom z Reumatologického rehabilitačného centra a odprezentovala tému reumatoidná artritída a osteoporóza. Len na zopakovanie, lebo veľa informácií, najmä členovia Ligy proti reumatizmu vedia.